Čo s tým urobíme? S čím? Ty nevidíš, ako sa David na Lily lepí? No čo, asi si rozumejú. A tebe to nevadí? David podľa mňa nie je dobrý chalan. A Lily už nie je malé dieťa. Čo tým chceš povedať? Akože sa jej páči? No evidentne hej. Mali by sme ju pred ním nejako ochrániť. Alež, Lily je rozumná. Hej? Mm. Tak prečo dnes musela utekať pred policajtami? A čo mi David dal? Že sa to na mňa podobá? On je super. Fakt? Mm-hmm. Mohli by sme sa spolu stretávať častejšie. Zdenko, schováš mi to? Jasné. Čo budeme robiť?